Kedy už príde ten autobus? Neviem. Koľko tu ešte budeme čakať? Och joj. Už nie dlho, dúfam. To si už hovorila pred hodinou. Tak ale ja za to nemôžem, že o koľkej on príde. Kde môže len byť? Ach jaj. No keď už príde konečne ten autobus. Hurá. Je tu? Aký luxusný. Naložíme si kufret dozadu. Neprevrhne sa to? Mama, môžem ísť dopredu? Môžeš. A ja? Môžete. Yes! Trošku sme to vytrúsili. Dávajte pozor. To ste bol kameň. To sme už tu. Ako tu na tejto pustatine. Aha, asi. Au, padla som. Vyložte si kufre a ideme niečo hľadať. Super. Čo? Nekop do toho kufra, bol to môj kufor. Ale už Prestaňte nie. sa hádať. Prestaň kopať do toho kufru. A budem do ňoho kopať. Prestaňte. Tak ho budem niesť ja. Nie, budem ho niesť ja. Choď preč. Pozrite, autobus zdrhol. Čo teraz budeme robiť? Ako pôjdeme naspäť? No, nejak niečo nájdeme. Poďte. Jaj. Čo to tu je? Wow. Počkať, môj kufor. To je zaujímavé. Takže ideme tam, nie? A poďte za mnou. Mama, ja sa bojím. Čoho? Že tam niekto alebo niečo bude. To sa otvorilo. Bojím. Ty strachoput. No poďte ďalej, nebojte sa. Už som ti povedala, nekop do toho kufru. Chceš facku? Choď do ryti. Prestaňte s tým, lebo pôjdete. Čo pôjdeme? Kam? Au. Si zlá, mama. Bojíme sa. Ja. Ideme po kufor. A prestaňte. A blá, blá, blá. Chcete ešte facku? Ne, hovorili sme, že sme doniesli kufor. Nepočula si, mama, si hluchá? Postavte sa. Poďme. Si zlá, si hrozná. No dávajte, už lebo... Poďte si pozerať náš nový dom. Brzdá mi hlava.
spadla. Zo schodov. Taký treba. Toto je. A máš tu kufor. Wow, to je akurát pre mňa. Ach, bože, mama. Zrkadielko. Poďte sa okúpať, lebo asi ste spotené. Na čo je tu tento čupík? Haha, tak ti treba, to máš za to, že si ma shodila, ty hnusná mama. Odpadla. Čo je to tu za miestnosť? Naša mama nežije. Tak jej treba. Ona zomrela, Tak chápete jej to? treba. Kúkajte, tu je sama krv. Wow, to je pekné. To bude asi naša izba. Na čo kvôli takej kráve plačeš? Dobre, decka, ja to tu už viacej nevydržím. Idem si dať urobiť náušnice. Doby. Bože, nerev toľko. A nie je mŕtva, len odpadla. Hej, Verona. Veronika. Oh, bože. Čo? Čo sa stalo? Ne. Au! Šíbe ti. Nerozhadzuj tú izbu. Pakujem sa. To bolí. Si hnusná potvora. Krysa. Čo teraz robíš? Čo sa to tu deje? Ona napadla mamu. Čo si to urobila? Mama porozhadzovala celú izbu. Keď sa prebudíš takú odo mňa dostane, že... Sa ani kôň nespamätá. Premenila sa na démona. Pokračovanie na budúce.